Na čo slúži antikvariát? Antikvariát je, rybičky sú tam, vodné hadi a takéto veci. Na čo slúži antikvariát? Ježiš, to sú otázky, ty. Antikvariát. Antikvariát. Človek nevie ani, čo to je. To je nejaké niečo uskladňovanie, alebo čo ja viem, čo. Antikvariát. Čo sa tam uskladňuje? Jaj. Čo by ste tam vy uskladnili? Ja, peniaze. Peniaze. Na čo slúži antikvariát? Antikvariant? Tí knihy, kde predávajú. Staré knihy, kde predávajú, ne? Na čo slúži antikvariát? Čo ja viem, čo je to? To som nepočul. V škole sme sa učili o tom. Ale my sme sa o tom neučili. Tak verte. Na čo slúži antikvariát? Ryby sa tam dávajú, nie? Antikvariát. Ryby sa tam pestujú, hádžu sa im mrkvy, jedlo, lebo ľudia to nedostávajú. Tak o tie zvieratá je postarané, o ľudí nie. Ďalšia otázka. Na čo slúži antikvariát? Antikvariát. Predaj starých kníh. Na čo slúži antikvariát? Malo by to byť, sa pomýlim, neviem, není som si istá, na rybičky, není to ono? To sa asi tak volá, že antikvariát. Na rybičky ten oný, tá nádoba. Akvárium? To sú dve, aj akvárium je, aj toto. Aký je rozdiel medzi nimi? Jedno je menšie a druhé je asi väčšie. Ktoré? Ten antikvariát bude väčší asi. Na čo slúži antikvariát? Antikvariát to je výkup starších kníh. To bola, kedy bývali, dnes už nenájdete, málo kedy. Nájdete, že antikvariát. Na čo slúži antikvariát? Antikvariát? Ten je jasný. Toto budete dávať televízii, Pane Bože, ale to... Antikvariát. Čo to je, voláka hra, alebo čo? O čo sa hrá v tej hre? Neviem, však to je asi voláka kartová hra. Na čo slúži antikvariát? Kvariát. Antikvariát. No, sme doma. Akvárium by som vedel, na čo slúži. Potopiť tam nejakú ženskú, keď je zlá. Čo to je? Keby ste zobrali tú ženu do antikvariátu, ktorú ste chceli potopiť v akváriu, tak čo by v tom antikvariáte našla? Čo by tam našla? Vodu, dúfam, plnú, aby som vedel utopiť.